slovenského podsvetia. Košická oslava, ktorej sa začiatkom júla 1997 zúčastnili elity vtedajšieho východoslovenského podsvetia, súvisela s krstninami malého syna neskoršieho bossa Karola Kolárika. Na videu vidno, ako sa krstný otec z Banskej Bystrice Mikuláš Černák zabáva v kúte so vtedajším košickým bossom Robertom Holubom. O 3 mesiace neskôr ho mal práve on paradoxne vylákať do hlavného mesta. Prestrelku v bratislavskom hoteli Holub na rozdiel od svojho ochrankára Štefana Fabiana prežil, no nájomný vrah ho o pár dní neskôr dorazil na nemocničnom lôžku. Kolárika s prezývkou Karčí rozstriedali dávkou zo samopalu o 2 roky neskôr. Dušan Boržanský alias Borža dostal pre prípravu jeho vraždy 14 rokov. Sám sa pritom so šťastím vyhol atentátu, pri ktorom vybuchlo jeho auto. Aj Holubov švagor Alexander Horvát, prezývaný Šani, pokus o vlastnú likvidáciu prežil, no zostal pripútaný na vozíku. Vtedajšia vláda Vladimíra